Čau, vítam vás u nového videjka, borci. A dneska si zahráme, borci, volá sa to, že Brawl Ball v Brawl Stars. Ja vám idem teraz okamžite všetko vysvetliť, ale nezabudne na like a odber. A poďme na vec. Hej, bude to proste rýchlovka. Takže proste moja strihačka ma bude hodnotiť. Dáme si vlastne 3 hry v Brawl Balle a ona ma vlastne bude hodnotiť, keď to bude ona strihať. No lenže ešte predtým napíšem, ktorého brawlera. Ja nebudem zdržovať, nezabudni fakt na ten like a odber a let's go! Ľudia, ale napíšem cez môj instagramový účet, alebo teda náš, na kanáli Tepal. Môžete nám dať tam follow a aj odber. Obidve budete mať dolu v popise. OK? Takže idem napísať. Inak podľa mňa by Miška, ktorá striha toto video, by bola celkom dosť rada, keby ste dali túto follow. Určite sa môžeš pozrieť aj na jej videjka. No, vlastne má tu iba jedno, ale to nevadí. A poďme napísať, borci. Takže tu sme si nejako písali, to vy vidieť nemusíte. Idem napísať. OK, teraz môžeš vidieť na obrazovke, akého brawlera mi vybrala Miška. Ďakujem veľmi pekne, je to dosť dobrý brawler a je to RT. Čo prečo? Nechajte tak ľudia. Je real, neviem, 9 hodín a to pre vás natáčam videjko, kamo, like a odber si zaslúžim určite. Takže RT mám na ňu takýto skin a poďme rovno na hru. Foj. Budeme samozrejme hodnotiť od 0 do 10. Sigma K dal go, my sme dali Assistation. Let's go Q. Najlepšie bol teda Rico, ale my sme borci nemali veľa. My sme mali 2 killy a jedenkrát sme zomreli. No, tu máte teraz, ako si to Miška zobrala. A teda môj, tento, to je jedno proste. Let's go. OK, my samozrejme budeme ešte hrať. A poďme, nezdržujeme, let's go! Inak fakt nezabudni na ten like odber. Takže sú proti nám akože zaujímaví superi, myslím. Alebo teda toto. A jeden bot. Aby ste vedeli. Chránenie dlho nevydrží, borci. Ľudia dajú like, aby som bol. Mali sme teraz opačne 1 kill a 2-krát sme zomreli, ale mali sme najrýchlejšie nejako, alebo teda najlepšie proste healovanie, alebo teda doplňanie životov. Tu sme získali nejaké odmeny, no ja si myslím, že to bola celkom v pohode. Proste Miška nám proste zachránila akože krk. Môžete byť akože real mega vďační, že sa nám proste Miška ozvala, že proste nám chce strihať videá, kámo. Proste je to od nej strašne super, ešte aj zadarmo, takže mega, asi to je nejaká možno začiatočníčka, kámo, kto vie. Možno sa z nej vyklúbe aj nejaká dobrá editorka. Takže ona už je teraz akože mega super, akože, pretože sa mi strašne ľúbi edit. Takže dík, mega, napíšte, fakt teraz normálne máte dole odkaz v popise, link na ňu. A môžete ho tam úplne akože v pohode sledovať. Akože. Poďme, borci. Let's go. Pekne, kámo. To asi prehráme, borci. Toto asi. Kámo. Inak. Kámo. Ako ťažký to bolo. Tam bol asi proste bez ten mikro. Ale inak fajn. Myslím si, že dobrá hra to bola. Nejaké skúsenosti sme tam asi nabrali, možno.
Ešte raz chcem veľmi poďakovať Miške, že nám striha takto videa, aj na mojom kanáli Foxy, ktorý môžete sledovať. A na kanále Tepau tiež môžete sledovať, aj na Instagrame bude mať dole v popisu aj Miškin Instagram, aj kanál na YouTube Tepau, aj na Instagrame Tepau kanál. Nezabudnite tam dať follow, like na toto video a čus!